Spoločnosť Tesco Stores bola vyhlasovateľom prvého ročníka grantového programu Vy rozhodujete, my pomáhame. Zapojiť sa mohli subjekty z takmer 80 spádových oblastí, v ktorých sa nachádzajú hypermarkety spomínanej spoločnosti. O finančné prostriedky sa na základe predložených projektov mohli uchádzať občianske združenia a neziskové organizácie. Na Slovensku sa o túto formu podpory uchádzalo viac ako 200 záujemcov. Podmienkou však bolo, aby predložené projekty boli zamerané na športové aktivity, zdravý životný štýl, komunitnú činnosť a pomoc znevýhodneným skupinám ľudí. V každej spádovej oblasti spoločnosť na základe určených kritérií vybrala po 3 projekty, za ktoré hlasovali zákazníci Teska. My sme odprezentovali tie 3 projekty, ktoré boli vybraté, a naši zákazníci si mohli o týchto prečítať v projektoch a na základe týchto informácií dostali žetónik pri každom nákupe a hlasovali s tým žetónikom za projekt, ktorý si vybrali oni sami. Hlasovanie prebiehalo v máji a júni. V každej spádovej oblasti mohol uspieť iba po jeden projekt. Všetky subjekty s úspešnými projektmi získali od Teska po 1300 eur. V Michalovciach sa stretol s najväčšou priazňou projekt prvého basketbalového klubu. Do vedna získal takmer 20 000 hlasov. Symbolický šek na túto sumu Patrik Hirák odovzdal manažérovi Petrovi Biganičovi. Na začiatku projektu bolo jasne dané, keď sme písali tento projekt, že tieto peniaze použijeme na basketbalové koše na 4. základnej škole v Michalovciach, kde dojde kompletnej výmene. Basketbalový klub zabezpečí 2 nové koše s nastaviteľnou výškou. Na 4. základnej škole zároveň zorganizuje športovo-zábavné podujatie pre žiakov z rôznych škôl. A poslednou aktivitou alebo poslednou časťou, kde tie peniazky pôjdu, vyberieme nejaké materské školy v Michalovciach, kde bude im venované basketbalové koše nastaviteľné pre deti aj v materských školách, aby si mohli ten basketbal a v podstate pohyb s loptou a rôzne aktivity vyskúšať. Zo slov Petra Biganiča vyplýva, že nové basketbalové koše pribudnú v školách z riadovateľskej pôsobnosti mesta. Samospráva túto aktivitu jednoznačne víta. Je na našej strane radosť, že dokázali sme aj takéto niečo a že budú podporené naše školy, ktoré sú z riadovateľskej pôsobnosti mesta, či už základné alebo materské školy, a teda bude to pre naše deti v meste Michalovce. Keďže prvý ročník grantového programu mal veľký ohlas, podľa slov Patrika Hiráka prebiehať bude určite aj o rok.